Dobrý deň, ja sa volám Juraj Karpiš a toto je ďalšie video zo série Karpiš odpovedá na otázky klientov firmy GoldSafe. Firma GoldSafe prevádzkuje internetovú stránku investičnezlato.sk. No a tá dnešná otázka je pomerne jednoduchá a viac menej ide o to, že či si myslím, že tá cena zlata dnes, keďže je trošku v korekcii, či je výhodná z hľadiska nejakého krátkodobého horizontu na nákup, na dokúpenie zlata, na dokúpenie toho investičného zlata, že či teda nie je potenciál, že v tom následujúcom období, ja neviem, po pár mesiacoch to bude opäť rásť, že či teda to zlato dnes nie je lacné a nie je vhodné na nákup. Na začiatku musím povedať, že nikto nevidí do budúcnosti a ani ja nie som prorok rak, a čiže neviem, ako úplne úprimná otázka je neviem. Môžem povedať moje pocity vzhľadom na to, čo si myslím, že sa deje v ekonomike, v tom finančnom systéme a čo sa deje s úrokmi. Ale hovorím, neverte mne a ani asi sám neverím a často preto diverzifikujem a preto sa snažím s časťou portfólia nečasovať a aktívne neobchodovať. No ale v podstate z toho krátkodobého horizontu by som asi súhlasil. Mám na to viac menej dva dôvody. Že ten prvý je, že keď sa pozrieme na to zlato v porovnaní s akciami, tak zlato určite nie je drahé, je skôr lacné. Keď sa pozriete napríklad na akciový index S&P 500 vyjadrený v gramoch zlata, tak určite to nevyzerá, že to zlato je nejak drahé. Ale ten hlavný dôvod, prečo si myslím, že tá cena zlata je momentálne lacnejšia, je ten ďalší prudký rast úrokov na dlhopisových trhoch, ktorý sme zažili viac menej v priebehu leta a po lete, teraz na jeseň. Tie úroky aj na dlhej časti dlhopisovej krivky dramaticky poskočili, či už sú to americké štátne dlhopisy alebo dlhopisy iných krajín. No a väčšinou to znamená pre zlato, že pre zlato to znamená trápenie, lebo treba si uvedomiť, že čo sú alternatívne náklady držania zlata? No alternatívne náklady držania zlata je ušlý výnos na bezrizikovom aktíve a bezrizikové aktívum je definované ako teda americký štátny dlhopis. Čiže čím máte vyššie úroky na amerických štátnych dlhopisoch, tým viac by malo to zlato krvácať, keďže tí ľudia by mali byť tým viac motivovaní to zlato predávať a tie peniaze ukladať skôr do tých bezpečných štátnych dlhopisov. Vzhľadom na to, ale čo sa udialo v tých dlhopisoch, ako dramaticky narastli tie úroky na tých dlhopisových trhoch a teraz stačí sa pozrieť na tie ceny tých dlhopisov a tie dlhé americké dlhopisy napríklad klesli o 50% ceny. Ten môj obľúbený storočný rakúsky štátny dlhopis stratil vyše 80% ceny, odkedy bol vydaný. Čiže naozaj tam to bol brutálna poprava tých dlhých dlhopisových trhov. Ale vzhľadom na to zlato síce teraz klesalo posledné mesiace, ako tie úroky ďalej prekvapivo rastli, ale podľa mňa klesalo ešte relatívne málo, čiže ja by som nevylúčil, že možno ešte v tej cene zlata sa to zohľadní, ja neviem čo, v nasledujúcom mesiaci dvoch. Ale keďže mám pocit, že ten rast úrokov, ten des úrokový by sa mohol blížiť akože minimálne v tom krátkodobom horizonte niekde ku koncu, tak zároveň mám pocit, že tomu zlatu by sa mohlo uľaviť v tých následujúcich mesiacoch štvrť roku. Prečo mám ten pocit, že tie úroky alebo ten rast úrokov na tej dlhej časti tej dlhopisovej krivky by sa mohlo zmierniť alebo časti zvrátiť? Hlavne preto, že podľa mňa tie hlavné centrálne banky už teda signalizovali, že buď si dajú pauzu s tým zvyšovaním úrokov a plus akože že šťastie to už bolo zapracované do tých výnosov, tých dlhopisov. No a druhá vec, prečo si myslím, že by sa to mohlo obrátiť, alebo je teda môj názor, že aj v Amerike hrozí recesia, že ja si stále myslím, že to ekonomické spomalenie, prípadne recesia, príde aj do tej Ameriky, možno už koncom tohto roka, možno začiatkom toho budúceho. A to nie je zvyčajne doba, kedy tie úroky ďalej rastú, naopak je to skôr doba, kedy sa tí rôzni investori stiahujú z tých rizikovejších aktív a idú sa schovať do tých dlhopisov, čo teda zvyšuje ceny tých dlhopisov a znižuje výnosy na tých dlhopisoch. Čiže ja mám pocit, že tento trend k nemu by mohlo dôjsť v nejakom krátkodobom horizonte, ja neviem čo, do pol roka a to by mohlo teda pomôcť aj tomu zlatu. Druhý dôvod je, prečo som optimistický teda ohľadom toho zlata aj v tom strednodobom horizonte, je tá samotná recesia. Lebo tá recesia zvyčajne
prináša so sebou kopu negatívnych ekonomických javov, kopu desu na akciových trhoch, kopu desu v ekonomike a väčšinou tie centrálne banky nenechajú kamarátov na akciových trhov v štychu a väčšinou citlivo reagujú na to, čo sa deje na akciových trhoch. Čiže ja očakávam, že keby tá recesia bola zásadnejšia, keby tam boli nejaké výpredaje na akciových trhoch, tak Fed a Jay Powell, americká centrálna banka, si nebude sedieť na rukách a bude sa ponáhľať pomôcť tým trhom a otočiť tú monetárnu politiku. Čiže ja očakávam, že keď tá recesia bude dostatočne hlboká, to spomalenie bude dostatočne zásadné, tak Pavel otočí tú monetárnu politiku a opäť začne pomáhať aj tým akciovým trhom. A ako sa pomáha akciovým trhom? Znižovaním úrokov a vytváraním novej likvidity, vytváraním nových zlých peňazí. No ale to je všetko akože pozitívne pre to zlato. To znamená, že to by mohlo podporiť tú cenu zlata ďalej. No ale ja som optimistický, čo sa týka zlata aj z toho dlhšieho horizontu a na to mám dva dôvody. Podľa mňa tá recesia má potenciál akože byť zásadnejšia a kopu tých subjektov v ekonomike môže mať problémy práve preto, že tie úroky sú tak vysoké. Bude to zabíjať zombie spoločnosti, už to zabíjalo banky v Amerike, podľa mňa to bude zabíjať aj niektoré predĺžené krajiny, ktoré nebudú mať možnosť splácať tie svoje dlhy. A toto všetko bude vyvolávať kopu napätia vo finančnom a bankovom systéme a to je väčšinou pozitívne prostredie pre zlato a bohužiaľ negatívne pre ekonomiku a pozitívne pre zlato. Ďalším mojím akože dlhodobým plusom pre zlato je ten fiškál, tragický fiškál, ja o tom hovorím rozdrapený americký fiškál, to znamená, že tá americká fiškálna politika je extrémne nezodpovedná. Napriek tomu, že ešte nie sme v recesii, tak oni sa správajú, ako keby sme boli v recesii, míňajú, ako keby nebolo zajtražka. Ten deficit dosahuje takmer 10% v Amerike, čo je bezprecedentné, keďže nie sme v recesii a majú takmer historicky nízku nezamestnanosť a napriek tomu míňajú toľko, ako keby boli v recesii. No a podľa mňa aj tie rastúce úrokové náklady spojené s tým vysokým americkým dlhom budú viesť k tomu, že ten fiškál sa bude približovať nejakej neudržateľnej úrovni. To znamená, že tie trhy sa si budú báť toho, že či je to udržateľné alebo nie. No a to je väčšinou opäť prostredie, v ktorom ako keby sa zvykne dariť zlatu, lebo v takomto prostredí sa snaží aj centrálna banka pomáhať tomu fiškalu a väčšinou v takom prostredí sa spustí niečo, čo sa volá finančná represia. To znamená, že tie úroky v ekonomike sú nižšie ako inflácia nejakú dobu, aby sa teda zničilo časť štátneho dlhu za pomoci teda tých zlých peňazí. Toto je môj názor, čiže opatrne súhlasím, že hej, že mám pocit, že to zlato dnes nie je drahé, že je skôr lacné, teda subjektívne si myslím, že je skôr lacné. Napriek tomu ešte raz zdôrazním, že ja som skôr zástanca, pre väčšinu ľudí je vhodnejší prístup. Nesnažiť sa to časovať, nastaviť si nejaký podiel, ktorý chcete mať v zlate a k tomu sa postupne prepracovať nejakým dollar cost averagingom a poprípade prikupovať to zlato, ako sa vám zväčšuje net worth, tak postupnými nákupmi to zlato prikupovať. Dobre, to je na dnes všetko, uvidíme ako to dopadne, či prorok Rak mal pravdu alebo nemal pravdu, no a niekedy na budúce pri vašich ďalších otázkach, dovidenia, do počutia, majte sa pekne.